okamihu, keď zájdete za to, čo poznáte, sa objaví strach. Nebudete vedieť, čo môžete robiť a čo už nie. A už si nebudete taký sebaistí. Ako keby iba jeden okamih v tejto intenzite, v tomto nebezpečenstve, keď zájdete za niečo, čo poznáte, tak je uspokojujúcejší jak celý život, keby ste sa držali niečoho, čo poznáte. Musíte proste zapáliť tú pochodeň života z oboch strán. Nenačúvať svoje mysli, pretože vaša myseľ vám bude hovoriť toto mi je známe, poďme tadiaľto. A potom sa len držíte toho mŕtvého. Ale to nie je dobré, lebo musíte žiť, robiť chyby, aj zísť cesty a nedať na okolie, ale dôverovať sami sebe. Musíte dôverovať sami sebe, pretože tento svet vám bude chcieť nahovoriť veľa vecí, že musíte dostať toto. A cestou za tým niekedy možno, že dokážete aj stratiť samého seba. A to potom veľmi bolí, pretože sa dosiahnete napríklad bohatstvo alebo slávu, ale už začnete robiť ako keby kompromisy, už nebudete skutoční. A vy si musíte uvedomiť, že vaša autentickosť, to kým ste, vaše práve bytie akoby, tak je oveľa hodnotnejšie, než celý tento svet dokopy. A to nemôžete stratiť, ani keď budete, ja neviem, mať 1 000 000 followerov za to, keby ste, viete. Človek, ktorý sa naháňa za slavou alebo za bohatstvom, je taký akýby obchodník. Potom nie je miesto ani pre lásku v tom živote, pretože všetko len kalkuluje, zabezpečuje si, vyjednáva, robí kompromisy, potlačuje samého seba a snaží sa všetko robiť len tak, aby bol za to zisk. Rozmýšľa len, čo dostane naspäť. A potom to zadusí všetku lásku v ňom a celú radosť zo života. Preto ja nerobím veci, aby mali čísla. To ste si mohli všimnúť. Ja tam 10 takýchto videí, kde len vyprávam a budú mi písať, že mám nalakované nechty. A už vôbec nerobím veci, aby som sa niekomu zapáčil. Všetko, čo robím, tak mi ide zo srdca. A preto je to také autentické, pretože najlepšia reklama je ako proste si len sám sebou a vyžaruješ tú takú autentickú, pravdivú energiu, že proste nepretváruješ sa a to priťahne veľa ľudí, lebo proste vidia to úprimné nadšenie a tak. Preto vám hovorím, že musíte byť sami sebou, musíte byť pravdiví, je to niekedy dlhšia cesta, ale čo s tou cestou ako keby dostanete ako odmenu, bude trvácnejšie a pravdivejšie, nie jak nejaký falošný úspech, ktorý sa pominie takto. Viete, sláva, aj bohatstvo, aj neviem čo, kurvy penáze, je stále menej ako pokoj mysle. Ale cesta za úspechom si vyžaduje stratiť pokoj mysle. Veľa ľudí si ho stráti ten pokoj mysle a potom zistia vlastne, že to najcennejšie, čo mali, tú svoju jedinečnosť a ten pokoj mysle vymenili za niečo, čo ich ani nenaplnilo. Že ako keby sa cítia podvedení, pretože ako keby vymenili niečo pravé za niečo nepravé, čo v konečnom dôsledku nemá ani žiadnu cenu, pretože nič tam zvonku vám nemôže pridať na hodnote. Ale niekedy sa môže stať, že kvôli niečomu tam vonku stratíte ako keby na chvíľku seba, ale potom treba hľadať ten pokoj mysle. Ale je to dôležité, podľa mňa aj takýto moment, není to stratené, dokážete sa dostať naspäť zo všetkého, pretože uvedomiť si to najprv je dôležité, rozoznať to klamstvo, pretože diabol je, jak to povedať, král klamstiev. Preto vy musíte rozpoznať to klamstvo, ktoré do vás diabol dáva, keď vás chce zviesť cesty a žiť v pravde. Nekompromisne proste musíte dôverovať sebe. A keď celý svet bude takto stať proti a hovoriť vám, že sa mýlite, musíte dôverovať tomu, čo máte tu. A nakoniec sa nájdú ľudia, ktorých to pritiahne, pretože budú žiť v takej pravde ako vy.